Smiem vojsť? Poď ďalej, moja. Chcel by som vám povedať jednu chulostivú vec. No, akú vec by si mi chcela povedať? Chcem si to s vami rozdať, ale bolí ma pošva. O tých vašich nástrojov, čo ste mi tam dali vtedy. Som znepokojená z toho, že mám ju prasknutú. Áno, tie som vystruhal sám. Zo železa som ich spravil, ale nevedel som vtedy ešte robiť so zváračkou, vieš. Nevadí, teraz tu mám. Teraz tu mám také nové gumenné, ktoré ti nič nespravia. Tie železné zlaté sa ospravedlňujem, fakt viem. Ale cestou ma znásilnil Danko. To není možné. Áno, áno, určite to bol on. Aj teba znásilnil. Aj mňa znásilnil. Bolo to strašné. Ešte stále mám o tom zlé sny. Ale mne ho vkal aj do úst. No a čo? Ja som poloval na jelene, keď ma napadol zozadu. Bolo to strašné, ťažko sa mi o tom hovorí. Keďže znásilnil aj teba, tak ti to môžem povedať. Nie, nemôžeš mi to povedať, nechcem to počuť. Jakže nie? Ja ti to poviem. Prepáč, chcel by som vám povedať, že Danko je tu vonku a čaká vás. Pošlem do ryti. Nenávidím ho, najradšej by som ho odrezal. Ja ho nenávidím, je to debil. Ešte stále ma bojí riť o triesok. Ale už som si to vydezinfikoval, benzín, alkoholom, bolo to dobré. Máš tu ešte nejaký skrytý v sklade? Že mám ho môžem, teda vlastne, že vám ju môžem vylízať. Ale ja som dosť pomalý a... Čo ty chceš povedať, ty buzerant? Že ťa chcem znásilniť. Á, tak sa modli, aby si tu mal pri sebe aspoň korunu. Zaisť. Kurva robíte? Modlíme sa za Redkov vták, aby mu narastol. Zajtra si chceme s ním užiť. Vy ste naivné píče, kurva tam, čo to má byť? Ty, za to, že ho máš najväčší? Áno, mám ho najväčší. Tak... No a čo, trápi ťa to, chceš ho vidieť? Nie. Jak to, že ho nechceš? No, dúfam, že aspoň ty ho budeš chcieť vidieť. Počkaj, otvorím. Súboj sa budem musieť stretnúť a použiť pri tom svoj vták, samozrejme, čo iné. No okrem toho ešte tú pinzetu na tráne chlopov z ryti, ale tak to tu nebudem rozoberať, to je až finále. Až tak veľmi si neverím. Myslím, že semifinále zničím. Nikdy si nebol na to. Nezabudni, že ja som tu ten, kto má veľký vták a kto nastriekal semeno do každého pohára v tomto dome. To ja som v tom majster. Danko bol v tom lepší a vypadol v štvrťfinále za to, že mu vytrhali chlpy. To ja som mu vytrhal chlpy. Tak som mu ich trhal a užíval som si tu jeho bolesť. Keď som videl ten jeho ksík, jak sa trápi, tak som sa na tom aj urobil. A čo ty, mladý muž? Chceš vidieť môj vták? Videl som mu raz a mám dosť. No tak to teda nie. Ja ho ukážem komu chcem a kedy chcem. Ja som tu šampión. A... Trúfli ste si na Danka? Samozrejme, že som si na neho trúfol. Už som ti nerozprával o tom, ako som si užíval tú jeho bolesť, keď som mu trhal chlpy. Ale on bol zatopený v sračke. Čo? Veď on ju pije. Čo mu to malo vadiť? Čože, váš peníze najväčší na svete. Ja si to dovolujte povedať. Ja si dovolím všetko, čo chcem. Ja som šampión. A to ma nezaujíma, že ty si sa tu posral. Je to hnusný bastard. Prečo mu hovoríš, že bastard? Však mu iba odtiaľ vtáhne. Lebo je teploš. A ono je buzran, nie je teploš. Lebo mi vyfajčil a dosť to štípalo. Príliš rýchlo sálo, čo ti mám tomu povedať? Urobila som strašnú blbosť, povedala som im o tom. O čom si im povedala? Že Redko nemá vták, ja som im o tom povedala.
Ty si kurva. A ještě som mi prezradila, že som sednil na a teraz aj tebe. A teraz vlastne som teraz trapná kvôli tomu, stará hlupana. Čo mám robiť? Ja neviem. Počúvaj, ticho, kľud. Pôjde za ním a rozopneš mu zips a odkážeš mu túto správu, že ho milujem. A to vážne. Dobre, dobre, ukáž to sebe. A tu Danko vie. Možno som to písal ja, ukáž. To je blbosť. Pozri, jak to vyzerá. Vidíš tie srdiečka? Ukáž to sem, ja si pozriem. Ale ty to nevieš čítať, ty si slepá. Ty si úplne slepá. Chcem povedať, že si stará, že už tam nevidíš. To je pravda, no. Ale aj tak by som sa mohla pokúsiť to vidieť a prečítať to. Odporúčam, aby ste šli do piče. Chcú, aby som im napísal, že ich miluje. To je jedno, srad na to. Aj tak nás násilie všetkých. To je dobre, to je pravda. Ja to... Nie, nie, ja mu to pošlem. Lebo ho milujem. A ide mi o jeho srdce. Bože môj, mám k nemu cíti. Už sa mi postavil. A mám erekciu silnú, vieš. A na čo nám to tu hovoríš, môj zlatý? Prečo nám to hovoríš, takéto debility? Páte do piči. Dobre, idem preč. Nie. Netreba. Poď už ďalej. Ty si rozopnem. Nebodaj si bola nahá. Viem, že ťa chcem otravovať, ale chcem ťa aj znásilniť. Práve že... Tak si vlečne sa už konečne. Nebudem tu dlho čakať. Áno. Možno, ale musíš zaplatiť. Aspoň 10 korún. Áno, ale musím si ich preniesť. Mám ich v slipoch. Vieš, každý večer si stiahujem slipy a drážim si svoj vták. Dopustil som sa ťažkého hriechu. Aha, Danko ma vzrušil, tak som si tam prirážal do tej steny, keď som ho videl cez to okno. A prečo si tam nespravil dieru? Pretože som prirážal iba 2 minúty. Si rýchly, fakt, je to pravda. Ale vysvetlím. Áno, vysvetlím ti. Robil som to neskôr rukou. Ale on už tam nebol, vieš. Bolo to veľmi zlé. Tak som sa musel urobiť na mojej mame. Tú, ktorú som im odpísal. A potom medzi tým tam došiel aj Redko a ten sa tam vystriekal. Teda vlastne mne do tváre. Ja som počúval, že nemá vták. Aha, tak v takom prípade to bola sitovica. A ja som to všetko zjedol, tuším. Niečo mi tieklo po tvári, ale ostatné som nemilosrdne prehltal. Silné prúdy to boli. Teplé. Ale aj studené to bolo. Nemohol si mi odložiť? Aspoň trochu. Nie. Pretože som bol vtedy dosť hladný, vieš. Nevadí, donesieš. Ne, nedonesiem, už ich nestretnem. Vyznal som mu lásku. To vážne? A kde, čo? Vyznal som mu lásku a on zdrhol. Áno, to chápem. Aj ty si dosť taký teplý. Nečudujem sa, že zdrhol. Dobre. Hej, počúvaj. Videla si ho na chodbe? Ne. Keby vám náhodou prstoval po švu, tak sa bráňte. On je dosť hamblivý a plachý. Prišiel aj za mnou. To vážne, prišiel? A čo vám spravil? Prstoval ma. To je dobré. To som si predstavovala vo svojom sne. A dosť ma to urobí. Áno, aj mňa to urobilo. To je jasné, že vás to urobilo, však je dobrý. Ne, nejdeme si mi užiť. Prečo? Dej kýšak, to je jedno.